Ľadové bariéry na rieke Poprad v obci Nižné Ružbachy pomáhajú od dnešného rána rozbíjať ťažké stroje. Včera sa na vodnom toku situácia skomplikovala. Bagrom sa ľady nepodarilo uvoľniť a hladina naopak mierne stúpla. Navyše nespolupracuje ani počasie, keďže sa začína otepľovať. Je úplne katastrofa. Hladina rieky je stále o 2,5 až 3 metra vyššia ako zvyčajne. Ľadová bariéra s dĺžkou 5 kilometrov stále ohrozuje dôležitý most. Keďže všetky doterajšie opatrenia zlyhali, dnes ráno nasadili na dolný tok špecializované ťažké mechanizmy. V tomto riečišti je voda asi 50 rokov a nikdy takýto stav nebol. Špeciálny stroj s ramenom dlhým až 18,5 metra rozráža kryhy v dolnej časti ľadovej bariéry, aby uvoľnil plynulý tok v koryte. Počítame, že tieto opatrenia by mohli pomôcť. Pokiaľ nie, tak až potom by sme pristúpili k tým ďalším. Obvodná povodňová komisia zatiaľ nebude používať výbušniny na odstrely ľadu. Ukázalo sa totiž, že technika je na rieke oveľa účinnejšia. Mechanizmy budú pracovať zrejme až do konca týždňa. Ak sa podarí uspokojivo preraziť ľady s hrúbkou viac ako pol metra, konštrukcia mosta ostane neporušená. Následne by malo obyvateľom klesnúť aj voda v zaplavených pivniciach. To nie je sranda, keď vám zamaká rodinný domček. Už pomalu mám 70 roky, ale nepamätám také dáco, že by tu bolo. Druhý stupeň povodňovej aktivity zatiaľ trvá. Domáci veria, že sa v prípade oteplenia situácia nebude komplikovať. Z Nižných Ružbách Ivana Radkovská, Slovenská televízia.